Trošku sa ukludníme. Minule sme si pozerali rebríček, jak sme na tom je YouTube. A sme z prekvapení zistili, že je to inak ako na Spotify. Je to iné. No, lebo to je spotify.com a my sme na youtube.com, takže to je z logiky veci. Na to si došiel? Na to si došiel sám? To .com mal No, super. OK, dáme si pesničku, ktorá je na prvom mieste. Špinavé oviatie. Vietor trhá listy zo stromov, skončili sme a je hotovo. Každý si od dneška svoju cestu stráži sám. Nepovieš ani ďakujem, Slováko. Stratili dávno zmysel, každý ostal radšej sám. Vonku svetla zažínajú, myšlenky začínajú, deň sa kabávi do svojho. Zabudnú na to, čo bolo, ako by nikdy nemohlo. Pomôcť vrátiť líst a skúšať ďalej. A teraz sme mohli skúsiť spolu ďalej. Len tak dúfam, že sa mi nepodarí vrátiť sa za tebou. Stúpam na level podradný, len vlastnou pomocou. Poďte s nami. Super. Nastali zimou do kosti, dnes večer budem mať hosti. Východom slnka zabúdam, ich meno, vek a tvár. My bežia ako splašené, lený obraz na stene. Chvíle, čo nevrátim späť, ako tvoju odpoveď. A teraz poďte s nami. A tak čo? Dúfam, že sa mi nepodarí ani stúpam na level podradný, len vlastnou pomocou. Utekáme, hneď cítim tie chvíle, nečakal som, že toto nás príde. Na kolenách v prachu hľadám si cestu k ďalšiemu